Hej, bežci! Vedeli ste, že beh do kopcov vám môže zmeniť život? Beh do kopcov nie je len o tom, ako prekonávať prekážky v prírode. Je to cesta k sile, vytrvalosti a zdravému sebavedomiu. Predstavte si ten pocit, keď zdoláte vrchol a do pľúc sa vám dostane svieži horský vzduch. To je zážitok, ktorý vám rovina nikdy neponúkne. Beh vo vyšších nadmorských výškach posilňuje vaše srdce a pľúca. Zvyšuje sa vám počet červených krviniek, čo znamená, že vaše telo sa naučí efektívnejšie využívať kyslík. A čo to pre vás znamená? Keď sa vrátite späť na rovinu, budete rýchlejší a silnejší ako kedykoľvek predtým. Hory vám navyše ponúkajú úchvatné výhľady a pokoj, ktorý v meste nenájdete. Je to skvelý spôsob, ako uniknúť od každodenného stresu a nájsť vnútornú rovnováhu. Tak čo, ste pripravení posunúť svoj beh na novú úroveň? Obujete si tenisky a poďme spolu zdolávať kopce. Nájdite v živote rovnováhu.